iPod máš ty, Židak? Čo? Či iPod Môj. Máš iPod? Nie. Ale to môžeš dať čo natočiť, keď chceš. A či? Teraz fest mega videjko natáčame o škole. A či iPodík? Jo. Takže toto je pondelok drbnutý. That's so. Či iPod? Spolužiakov. Jak sa volá? Richard. Nazdar. Počkej, hýbaj so mnou za Andrejom, ho natočíme. Andrej, daj nejaký hardcore. Čau, Bobo. Jak sa máš? Na chuja. Prečo? Ja som zistil, že mám asi 5 alebo 6 dní neospravedlnených. No ale to si ospravedlním, ale ešte nemám. Brutálna party. Ukáž, zoberiem si to, idem ešte natáčať. Frajer si ty. Ja viem. Ideš so mnou? Toto je 4 či 3? To je 3, bratu. A tu si všimni, to natoč. Čo to je? Kto by to zrobil? Jennifer Elizabeth Meyers. Myers, nie Meyers. Boha. Si veľký Som panček. proste noob. Nech si natočiť nejaké prachy, kamo? Hej. No na Show us some money, bitch. natoč nejaké prachy. Oh, Dallas. Dallas. Another day, another dollar. No to čo ešte ideme natočiť? A hovno, nie? Počkaj, ja daj... Dobre, idem ja, man. Počkaj, natočím tento brofist. Nazdar. Sisia. Čo? Nie, počkaj. Povedz nám dačo o tejto škole. Oh. Hej, ja fakt natáčam. Nie, ja fakt natáčam. Ale ja ti ho nepožičam teraz. Ale prosím. Čau, Mirko. Ale nie, nepokaz video, nestopni video. Prečo máte video? Hej, Prečo? tu natočkaš, to je... Ale Neviem, to bude fest dokument na škole. chod natočiť našu novú spolužiačku. Hej, s ňou urobím rozhovor a do časopisu si to všetko nahrám. Hej, a tam bude, že ako sa ti páči na tejže škole? Si tu spokojná? Čo to máš? Žolika. A ja mám vlastne žolika. No dobre, ale ty si na čo robil? Čo tu robíte vy buzíci? Končaj mi mini vec. Počkaj, ja tu teraz natáčam dačo seriózne. Uč mi. Učíš mi. Počkaj. A nedá sa. Dobre, Kubo.